Ja radšej pomáham konkrétne. Sloboda zvierat, bezdomovci. Tak tí, čo nepočuli... Tí, čo nepočuli predchádzajúcu, tak si budú myslieť, že sloboda zvierat. No, alebo treba s tým bezdomovcom mojim milovaným v Devinskej, tí už naozaj, to je dlhoročná spolupráca a oni sú naozaj zlatí, ale oni mi skladajú účty. Teraz, po prázdninách sme sa dlho nevideli, tak zase som prišla k tomu, nemôžem povedať názov, obchodnému domu. Tam zase sedeli, bol tam môj Jožko obľúbený. Pani Vaclavová, kde ste boli? Dlho sme sa nevideli a tak. A ja, no, tak ja už som ťahala, som vedela, že niečo mu dám. On, pani Vaclavová, tých 5 eur, čo ste mi dali naposledy, som ja dobre investoval. A ja hovorím, no tak, a čo, čo Jožko? Kúpil som si zubnú pastu a kefku. A ja hovorím... Dobre, len neviem na čo, Jožko, keď nemáš ani jeden zub skoro. Ale on bol taký zlatý a povedal, no pozor, za 50 centov požičiavam Karolovi a Hane. Prisahám Bohu. Ale chápete, že investoval? Investoval. On rozbehol biznis. Chápeš, že... Z 5 eur. No, z 5 eur sa dá rozbehnúť biznis. A už, aj, u, už si aj úroky beriete? Už, ale není zlatý, no tak. No, nie, nie. A Karol má aj Hana tiež. U nás kostol.